Čaute, sorry, že som nerobil teraz moc videa, ale mal som toho nejak strašne veľa, lebo v škole sme mali najprv deň otvorených dverí a tak som si vybavil brigádu otca vo firme. Tak tam som makal po škole až niekedy do večera a vracal som sa večer nejak o 8, dneska som sa vrátil o pol 6. A tak už to je ukončené, obchod sa za chvíľu otvorí a uvidím, či tam budem mať ďalej robiť. Či to budem teda vôbec stíhať. Tak, možno si to vybavím, že tam budem robiť po škole. Ale neviem, už teraz som dosť toho najený, síce len vykladal som veci, skladal a ukladal, robil nejaké sety, ako veci, je to značka Marco Polo. Ale tak dosť je to únavná práca byť tam skoro celý deň a pomáhať vykladať veci a takéto hovadiny. A tak je za to slušne zaplatené 3 € na hodinu, tak aspoň si niečo zarobím, mám už okolo nejakých 80 €. A neviem, chcem to investovať do nejakého foťaku. Asi si kúpim zrkadlovku a s tým budem potom natáčať videá. Hlavne mi teda ide o fotky. Ale ak sa uchytia tie videá ďalej, lebo fakt treba lepšiu kvalitu, tak budem s tým natáčať a budem do toho investovať peniaze, ale tak záleží to len na tých odberoch a na pozrieťach. Sice zatiaľ sa to trošičku rozbehlo, dúfam, že to pôjde tak ďalej. Pôjde to tak ďalej a bude všetko fajn. No a tento týždeň bol super, dneska sme mali mať matrikulácie, ale ja som v škole nebol, pretože som otcovi od rána pomáhal v tej firme. Zajtra chcú otvoriť obchod a dneska bolo treba všetko dokončiť, takže som tam od rána. A včera bol deň otvorených dverí, to som došiel na 11 do školy. Hrali sme hodinu aj po ping-pong, potom som išiel robiť a tak. Ale super deň, potom sme boli na Slovane predvčerom. Škoda, že sme prehrali, debilný rozhodca, tam uznal ten jeden gól, čo padol brankár. A tak čo, stáva sa, aspoň som sa poriadne vykričal, super atmosféra bola, odporúčam ísť teraz v najbližších zápasoch. A predtým sme boli ale ešte v Bratislave. Od rána som tam bol, boli sme ešte v kine na Paranormal Activity, lebo sme mali strašne veľa času. A ten film, dosť veľká blbosť. Ako, bolo to zo začiatku také dobré, ale potom na konci, ak sa to už rozbehlo, to bola strašná hovadina, koniec úplne zabitý, ale tak, ak si to chcete pozrieť, tak choďte, je to také dosť divné. Najlepšia bola asi fakt jednotka, tak uvidíme, jak to pôjde ďalej. A to už bude asi na dnes všetko. Zajtra možno dám ďalšie video. Dúfam teda, že hej. Teraz sa už dám na tie videá, nejak už sa mi tak uvoľnil čas. Tak sa zatiaľ majte. Čau.